Počkaj. Sevas Kristova léta spolu oslavujeme restl kopak si dneska papinkal. Restfetka. Aká máš zda tvoj Prime sub, nový sub, ďakujem, díky Ladia, 3 mesiace, 3 sub, díkes. Treba sa kde vedieť 33 mesiacov, má som dneska, a neviem, ty kus. Meso a zemiaky. A omeletu. Meso a brambúrky. No ničet. Hrám za ženu, ktorá má kníra a mudré či vjaké vlasy. A som mák. Môže byť? A neviem, že mám toto prebehnúť, alebo ísť normálne na vážno, všet. Jebe vám byť dementi. Počkaj, normálne sa... Okay. Každá smrdie sa... Isto. Nejdeme HPčko, jebalo pes. Či to mám na easy? Tebe jebe, brášku, absolútne. Dobre, to musím zadať úplne safe, lebo tu je veľká a dlhá cesta, že ty sa musíme dostať. Vypneš motion blur? Čo aj mi sa ľúbi, ak sa teraz vypadá. Tak, tebe zajebala, som tam nevidel to dementa. Nebude ani ničej rozkaz. Poď. GTF, nie, nie. Trash. To je niečo ako killing floor. To ma nebavilo ani hovno. Lepšie, rozkaz, bráško, rozkaz. Ja môžem dať do ruku ten mečer, ale ten štít je dobrý, vieš, keď trafíš ten blok, tak to je po piči. Dobre, dneska musíme ísť na prvého bossa, čo není šanca, aby sme tak... Není šanca, aby sme tomu nedostali. Koľko tak ich tu dávam, jak pán! Všetci. Koľko ja som... Čo to je Minecraft? Nie, musíme dať najbližšie, len som chcel zahrať túto chvíľočku aspoň. Som to začal hrať vlastne a ja som to vypol predtým, než som sa dostal k prvému bossovi. Keby si sa pýtal, aj sa mám popiči, dúfame všetci v tvoje krásne výhovorky pri tejto hre LUL. Ale... Krási, ja som čo týka hier, to souloviek, tak ja som dostal master. Ja presne niečo tu mám robiť. Tak to je iný kokot. No poď. To je ono. Nameless King s tebou souhlasí. Dal som ho. O čo ide? Však som ho dal jak pán. Wow. Ináš do nevečer, tak som včera tu prišiel o... O koľko solo som tu prišiel, Jet? Dvojbodka, koniec zátvorky. O 1700? Dobre. Je to otvorené. Dobre, mám nejaké nové veci, ukáž mi to, čo mi tam popadalo.
Inventár, status. Ja som furt iba 6 level. Inventár. Inventár je zaplnený. Dobre, nejaká zbranová, toto má koľko? 75. To má po 55, to je bal pes. Shield. Mám lepší. Nehehe, čau. Wizard clothy mám na sebe. Čo sú lepšie tieto? V ničom asi. Nechám si wizardské. Hej, to môžem akorát maximálne tak predať. Prosím, mám obi dva. A čo robí toto? Aha, fire resist. Takže kam budú nejaký ohnivý kokotí, ja si viem dať fire resist tým kúzlom. Nič viac. Krábi delvých 8 mesiacov, Rambo 19, ďakujem, Tiki 43, Bimbas 6, mesiacov, Rysav, ďakujem. Koľko hráš Minecraft? 2 roky? Barbara, počúvaj, mlč, ja som ho prešiel už. Resto, posuň prosím ťa tú webku a dopraj nám pohľad na tvoje HP, aj keď ty si Valorant a všetci vieme, že ani nedostaneš bytu. Mám piči. Vieš, ak sa mi to vyvialal? Dobre. Čo sme zabavili o tom Minecrafte? Barbara, ja som ten Minecraft prešiel 3 krát. Čo 3 krát? 5 krát minimálne. Za 42, prišiel som za 41, prišiel som za 31.12, 31.12, naposledy som prišiel za 33 minút. Chýbajú mi 3 minúty. Preto k tomu nedávam úplne, že musím hrať iba to, lebo som to prešiel, vieš, za minúta, to je nič. To opravím, kedy chcem. Jak a čo? Počkaj, jak a čo? Rýchlo, kde nejaký boss, nech ho tu vyhážem, ty kokos. Dobre. Fakt ma skoro zajebal tento had, hej. Dobre, potrebujem nejaký heal. Ty kokos, koľko ostalo, si blázen? Vy fetky. Dobre, ktoré na heal, ktoré na heal, chat? Ukáž mi to. Equipment. To je čo? Firebomba. Spice je na manu? To asi na manu. Takže tých, ktorí tam máme 14, môžem použiť, ukáž. Dva môžeme minúť. OK. Práve som skúšal tvoj lifehack na spadadlové prsty od cibule a keďže nemám čuch, tak musela testovať moja priateľka a že vraj to vážne funguje, takže si neojebával. Vidíš to? Čo ja sa není ojebávač, pochopne to mám 30, fakt to je posledná vec, čo mi chýba v živote, aby som kurva ojebával nieko na internete. Vieš? Kto je s tým divočakem v Love Islandu? Nedodržkel si to? Však niekto z vás mi posielal proste video. Dve dvojičky sú tam nejaké či čo, alebo možno tam už iba jeden, ja neviem či vypadal alebo nie. A predstavovali sa a jeden povedal, že je proste nejaký zamilovanec, alebo ja neviem čo ty kokot. A druhý povedal, že je divočak. Chápeš to? A kurva. Počkaj, niekade chcem ísť. Vlastne to bola tá skratka. Čiže ja chcem ísť tam rovno, alebo chcem ísť sem doprava? Dobre, kože tu je vpravo. Ja si nebavím, kde sme to išli, či ráni, kde sme ani skapali.
Ale myslím, že to bolo tady tu niekde. Nejme HPčka, ja viem, že ich nevíte, chalani, to je na schvál. Hardcore mod, chápeš? Hardcore mod, bratře. 22? Napíš pravé kramo, u mne, bráško. God of War, si nepremýšľal ešte raz lupnúť? Chcel som, ale potom sme to rozohrali a hovorím si, že... už som to prešiel. Keď mám čo hrať, ale že je kopec her, že som nehral, vieš? No poď. Prečo to nejde? Ja neviem, ako mám blokovať, aby to fungovalo. Ja som skúšal blokovať. Ako daj mu to pery jebnuté, vieš? Neviem to načasovať dobre. Ukáž ti HPčka? Mám dosť, bráčku, žijem? Čiže je to podstatné, že žijem. Uf, len tak tak. Koľko máme duši? 570. Nebo čo? Ty kokot! Zákerak vyjebaný. Do chrbata vybehol po mne. Detroit nie. Dobre, to bol ten obchodník? Alright. Dobre, to mal tento. Čo by sme potrebovali kúpiť, čet? Tento meč, ty koho, 1500 stojí, ale. Stop bleeding. Protože by som mohol niečo popredávať. A neviem jak. Tu nás nemôžem predávať ešte veci, že? Crossbow? Until Dawn, jasné, prešli sme to niekoľkokrát, bráško, niekoľkokrát. To bola jebička úplná. To je jedna z tých najlepších, ktorý som povedal na playku. Čo sa dá hrať takých interaktívnych, keby... Jak to povedať? Týchto takých thrillerov, alebo čo to je. Vrchol cringe. Fafl, ty a Rumburak si vrchol cringe. Nikto iný. A kurva. Uf, close. Dneska to bol celkem úled na Crab Game, dneska to boli bombičky. Musíme pokračovať aj na budúce. Pristupuje jaká mrtka, čo ma chce, one. Zabiť. Ježiš, tu ich bude veľa, ja musím ísť ešte hore, ja som vlastne na tom moste zomrela, že? Trikrát heavy. Ja by som mal vyšiel si dať manu, asi. Ninja by sa mal minúť ten potion. To zase veľa kus sekeru. Ups. Je tam niečo dole dôležité? Dobre, najskôr zabijem tých hore a potom pôjdem pod tých dole zabiť. Jak mu jebe? Počkaj, tu je hore ten rytier, sa mi zdá nejaký. Je. Tak je koko... Dobre. Rytier. To treba, není šance, to treba. Bože, čo? Režil si vidieť nick toho týpka, co psal N-wordy? Zdá jeho Steam. Vladimír Silver Kalaška.
Nemôžem to ukázať na Twitchi, lebo dosť aj mám, že leakujem informácie, vieš. Ale díku, Dáško. Uf, som mu tu vybudal, čo mi padlo? Ed Sharpening Stone. Dobre. Padlo niečo z neho? Či tam nič není? Dobre, ja rozmýšľam chat, že hen tam dole hodím tú firebombu. Dohodím to tam, či nedohodím chat? Iba na jedného? Píče. To zase neoplatí, čo? Míňať. Viem po nich. Je tam skapem, tak nechú tam permaban na 100%. Včera som... Dobre, to nebudem čítať. Na 100%. Rýžovej diete na detox. Že čítaš píčové nebrážko. Absolútne. Dobre, ukáže ty to. Koľko ich tu je? Poď. Piče, ja mám zbraň. Dobre. Ukaz ty Game Lord Spike, čau. Dark Pictures neplánuješ? Chyba mi tam dve hry, potrebujem zahrať od Dark Pictures Ashes of čosi. Neviem, čo to bolo presne. A potom ešte to predtým. Tie posledné dve som neprešiel. Little Hope. Tak tebe kúruje na hlavu. Počúvajte, čo tu je všetko mi povedz. Ja neviem, či ich mám zabíjať, alebo nemám. Fresh Spice. Age Spice. Dobre, plná mana. Skúsi zabiť toto idiota chat. Týko, to nevypadá na vážno, ale že? Sráč vyjebany. Sráč skurvený. Som mu tu vyškolil. Víš, aby sme zahrali chat? Wormsa. Nezjaneme na to teda Wormsov chat? Neposlím si webku, nie vím, že by to toho? Nie. Tak si ma rozšulí, že to zrovna ešte ty spamovali, že mi zostalo zle a nech sa mi to presunúť. Ukáž, tu. Keď tam levela potom. Worms 4 Mayhem, za niečo nové? Akým Wormsom? Ja neviem, ja som dal ten Armageddon, či čo to bolo, nie? Tí boli dobrí. To je ten starý. No neviem, ak tam funguje ten múťak, či to vôbec pôjde, vieš? Koľko by si chcel dono za to, aby si dal šancu Alien Isolation? To nebudem rast rastať. Palec. Ja som to hral, mňa sa nebavilo. Otravný bol, ako začiatok dobrý, ako hovado. V klídku, ale potom... Počkaj, tu skapem. Otoči sa, vysvine. Prečo si tam heal?
Krása. A posledný. To je ono. Koľko máme? 1500? Dobre, tak máme level up. Dúfajme teda. Počúva, môžeme nejaké veci, že som mu zachránil. Počúva, ak mi nedá nič. Ho tu seknem niečím. Warrior Soul. My thanks for your brave rescue. I am Ostrava of Boletaria. Accept this as a token of my gratitude. Brass teleskop? Bude to je všetko, nič viac mi nedá ten blázen? Now I take my leave. OK. Dobre, môžeme ísť prečet. Tu si niečo ostalo? Zabij ho. Čiže ako neviem, čo ako idem zabíjať takto blázna, popravde. Neviem, či mám šancu. On vypadá ako vážny, čet. Pozri, tam celý hnie, čet. Možno inokedy ho zabijem, čet. Ono tu niekde bude sa prechádzať ešte ten blázen. Ale fakt sa mi nechce teraz zahynúť s týmito soulami, ktoré mám. Len 6 duší z jedného? Unknown Hero Soul. Dobrá mi zbraň. Dobrá mi jednu ručku, vieš? Oho. On ich tam vysoluje, sám asi. Či nie? Počkaj, aby som ho tam mohol doraziť, keď budem mať málo. Čo by som ho tam dorazil, čet, keď budem mať málo? Oho. Tyko? Majú ho, majú ho. Videl si im, dám ho alebo nedám, že? Teraz, keď ma ubraté už. Aha, aha. Nie. Jej tu webku dolu, Ed, vidíme, zivoty ty love potkan. What on earth are you doing? You mustn't. I thought we were allies. What on earth are you doing? You mustn't. I thought we were allies. Kopec. On sa nasral, čo? Pre 150? Mausoleum Keychat. Hnusný palošný had. Čet, tak to bol duel, kurva. Má som hlavy, alebo nemal? Čiže to je tá hra sa volá Demon Souls, hrám to, nebudeme všetci za krásne jednorožce, kurva. On bol kámoš? Bol forehead. Sa cítim, Chris, nebudeš mať questy? Opcia, ja tam bez questov.
Klasika zrádce, rez, ale jaká klasika tebe jebe? Som jej zrádca. Vlastne money on this clown, menší než 3, menší než 3, menší než 3. Ej, ďakujem vám. Martinez, díky, spúposám 36, teší a 333 rifle na míru. 26 mesiacov, ďakujem. Dobre, čiže čas vám posunúť webku o trošku nižšie, aby ste boli spokojnúčky. Dobre, čiže už je to lepšie? Feels good man club, že ste spokojní? Sedám, chat. Spike kill zap, díkes. Dobre, teraz poďme za tým bossom. Zajebať ho, dáme level up, budem totálny uber mage. Len ja by som potreboval čo niekde kúpiť ring, ktorý mi bude regenerovať manu. Bez toho som vybavený. Čiže YouTube? Nie, tu som zomrel. Tu som zomrel. Zomrel som a potom po mne prešli tie gule. Kto máme smrti, dneska ešte žiadnu, bráško. Dneska idem úplne ako pán. Nech potichu išli za kraci. Počúvaj. To čo tu bolo za súboj? Jo? Škrkne ti to taký občas? Čo znamená škrkne? Bráško. Dobre, tu sa dá ísť do lava, čet? A dá sa ísť rovno, kam chcem ísť? Pomeraj aj skôr do lava, možno to bude nejaká skratka jednota alebo niečo. Čo bol za zvuk? Čo je? Drag? Tak tebe to musí jebať. A to čo teraz? Tu sú dva draky, tam na 100% nemôžem ísť. Normálne ich zabij? Jasné. No nič, tam nejde, má 100%. Počkaj, read message. Welcome to the party. Tam je mister, tam na 100% nejdem. Hoď kameň, nech vyplašíš. To ma nenapadlo, ty kokot. Trikrát väčší drag, jak ten, čo zomrel v Game of Thrones. Oh shit, so povedal. Tu je zas koľko? Thank you.
Bude pálit? Ten drak či nebude? Rovná, že to stíním. Ja to som lutnúť, že najskôr. Škoda, že tá moja postavička vypadá, keby som retardovaný, hnusný, neviem čo, nečlovek. Shield? Dobre, poďme ďalej, čo je tu? Počkej, čo? Fight soul tendency, you can push. Tu je čosi chat. Čo spraví toto? To je boss prvá animačka, chat. Že by boss prvý? Že by prvý boss? Leaf protein? Okej, zdá, no to nemá zmysel, starec. Neradaj si, že to bude niečo extra. Nie, to treba. Ty kokot. Počkaj, to je tu? Takže, ej, Švarc valil Srvátkovi. Na čo potrebuješ? Beef? Marketing vyjebany? Ty kokot, to som nechcel. Ja neviem, že bude musieť vrátiť ten, ale rozumiem, že sa najskôr pozrieme týmto smerom, či to náhodou niečo nebude. Či to nebude niečo dobré. Jebe mu ten kokot vyjebaný! Čo to je za kokota toto? Pičus! Dementný. Rego, ďakujem ti. Díky za bráško. Ty to kotí s týmto, nech dosť takýto plán si. Aha. Ale na VK sme prešli, jasné, bolo super. Dvojka bola strašne dobrá. Čiže nebola dvojka? Bola, nie? Protože já rozumím, či se mi stájí to, alebo nechce mi stájí to, že? Možná by som nemal, možná by som mal i späť. Čo myslím, že tam bude zkrátka, mám mi stájí, alebo nemám? Možná by som mal i späť cez ten most. Je tam zbraň. Chlasi, jak teraz skapem. Dá sa nejako skočiť dopredu a
Vieš, jak Bloodborne, tam som skákal a sekal. Počkaj, to čo je hento? S tým štítom veľkým. Čiže je teraz nejaká šanca si dať level up, alebo ja musím dať level up až po onom, po... Počkaj. Píš, čo bolo za svinu to točiť? Sharp som shard. Svetlo? Tu som musel skočiť z hora, sa mi zdá vtedy, že? To tu nie je ďalší. Čo im to jebe? Poď ďalej, ale šetrím ti to, tu farmím. Ja to potrebujem vyfarmiť tieto veci, ja potrebujem dať nejaký level up, lebo ja som, ja chápem, že ja som od začiatku, je to tam 2 hodiny, ja som ešte nespravil level up, lebo som prišiel o všetky duše, chápem, o všetky. Tak, ty si aký pičus. To je ináč halus, že... To je halus, že do štítu, teda do chrbata mu vybere menej, jak priamo do štítu. Lebo si jebnutý? Cháni, ja by som ho obišiel, ale za sebou má stenu, kurva. Čo som tu Copperfield, že budem prechádzať cez čínsky múr? Prosím, nech tu neskapem. Čo je toto zač? Že by to bola tá ľavá strana, čo je to, na tom moste? No jasné. Čiže teraz môžem spraviť čo? Mám si ísť... O... Keď pojem teraz domov, viem si dať level up, alebo neviem, čo? Piče. Až po prvom bossovi. No nič. Firebomby a naháže mu to na hlavu, koľko to vyjebane. Jedna rastlinka.
čo je? Počkaj. Počkaj. Ja som totálny pán, čo ti jebe. Mark, to je ono. Zamága, chlapci. Prvýkrát sa ozhrúdam zamága, hneď Demon Souls a hneď tu absolútne rozbijam tých od bossov. Čo si blázen. Tak to má presne byť. Demon Soul máme, čo je? Dobre, treba to niečo pobrať, či netreba? Tady sa môžem portu, ne? Nexus? Už mám ísť do Nexusu, alebo im ďalej? OK, takže musím ísť... Počkaj. Tak, ty si aký vypatlanec. Na strane byl by som plakal, to je jednoduchšie, ty pepega. To je 10 000 krát jednoduchšie. Mag je najťažší. Aký požíváš? Ja mám vegánsky protein. Asi ja mám furt nejaký inakší, nemám úplne že značku, že túto by som bral, alebo niečo. Mám teraz vegánsky. The monumental awaits the above. Zdá sa, nie, ešte nie. Naposledná 33. The monumental will explain the nexus to thee. Pocem všetka. Blahoželám pane, prajeme vám pekne želania vašej výhre, tak teda vaše meno Gamelor je predsa len vaše stredne meno, pretože je to na vašom gameplayi vidieť. Ešte raz blahoželáme REST2. Dík, bráško, ďakujem. O, kde môžem upgrade weapon? To nechcem. Prečo ešte predáva? Tie dostala 350 na manu, čiže by som musel strašne na manu niečo. Kúbi tu ak sluchám, ja som kúzelník, nie do piče sekerník. No nič, jem hore, čo mi ukázala ona, že kam mám ísť. Čo to povie? Tento čo? Tento čo ukáž? Nič? I have sinned. I swore allegiance to Saint Urbain. But now I have run away. And... Okay. Piči, debata, a warrior from afar, are you? Are you? May you enjoy victory in battle. Umbasa.
Peníži nemajú tie perpegy. Ty si kdo? How has this happened? Oh, to je prasko, dobre. Has God abandoned us for King Aland? Kalmej, spán, čau, dobrú. Proper respect? Oh, Umbasa, že je to Umbasa, že? Dobre, poďme hore. Ideme hore, tam možno máme level up. Ukáž. Čo je toto? Aha. O 4,5 hodiny stávaš? Choj, dopíči, fakt. Choď sa vyspať, ty blázen. Čo to je o život? Počkaj, tak ale tu není level up, tu by mala byť, to je tá moja svätyňa, nie? To je ten môj profil. Mag, type A. Toto nič. Na čo ma sem poslala tá štetka? Sem vyššie možno? Čo je tu úplne hore? Kakis, čau. Jak tu uschli títo? Aha. Čo kúkáš? We have long awaited you, slayer of demons. Slayer of demons. Oni ho budú oslavovať. Ja som chosen one. Kamoška, ale ako táto. Thanks for reading. Čo ti jebe takto? Bože, také veľké. Bež za ním, musíš s ním mluviť? S kým? S tým deckom? Čo mi zrušilo debatu sa mu od seba. We have long... I am one of the monumentals. We preserve the fabric of reality. On rozpráva, neotvára ho budžet. There is a tale I wish to tell you. Once, we too a scourge of demons faced. In the distant past, under benevolent rule, the world was united owing to the soul arts. Until... A lust for power caused the awakening of the Old One. Old One. Across the land seeped a colorless, deep fog, and the world faced extinction at the hands of the demons. Thanks be, we were able to lull the Old One back to its slumber. Yet only after the loss of innumerable souls, and most of the world, lost, erased by the fog. In order to mend the fabric of what land still remained, we entrusted six leaders with six precious archstones. One to the king of a small yet industrious land. One to the king of the burrowers underground. One to the wise queen of the great ivory tower. One to the chieftain of lost and ill-fortuned souls. One to the shaman of the tempest shaman shadowman. And Shamona to the great giants of the northern lands. The archstones were placed in the fringelands that survived. We contained the Old One here, below the Nexus, and prohibited the soul arts. Finally, we became monumentals, half-living sentinels of the fabric of reality. Alas, the other monumentals have perished, and only I remain. Oh shit, on the last one, chat. On the fucking last one. Nemôžem si jebnúť? Nemôžem seknúť? Dobre, teraz všetko.
Kde si dám level up? Tu asi nemôžem skočiť, čo? Dobre, teraz idem na tú ženskú dole asi. Jaké potracenky. Á, tu niečo máme, že? Nejaký itemíček, ukáž, ešte dobre. Stone of Chossy Ice. Now it is your turn. Ešte niečo, bráško? Now have you the strength. Yes, we are fortunate indeed to have you. Mám nejakú misiu. Now, go forth and destroy every last demon. The old one, without demons to feed its souls, will a new servant seek and lure you to its bosom. Krásna som? We neutralize the old one and ban the soul arts. However, man's memory of history, the monumentals perish, and the short-sighted King Aland once again roused the old one. Is there anything? And the short... Dobre, môžem ísť svet. Sem, doľava, dole, musím ísť za ňou. Konečne level upčer, budem level 10 minimum. 4 levely musím dať za 3000 pointov, čiže 5000. Ups. Piči, keby to môžem prežiť takúto výšku. Hrám za barovú ringlu a hrám za barového mága. Bič. No, ukáž. Brave soul, for whom? No fear. Lull the old one back to his ancient slumber. What is it, seekest thou the power? Of course. After all, thou requirest. Go ahead. Touch the demon inside me. Bo už bol aj prvý, bol som ho vyválal a kokota úplne. Dobre, čo chceme čet? Defense, base power, takže toto mi dá, takže in mi dáva len manu čet, nič iné. Len manu a defense proti fireom a píčovinám. Endurance mi dáva staminu, resisty. Strength není pre mňa. Dex, defense, magic. OK, magic musím zase prezenčiť, power. Je tak? Fate mi dáva čo? Miracle power? Čiže aký je rozdiel medzi magic a miracle? Vieš, čo spravíš po sex s plešatou babou? Vrátiš ju do kočára restl. Lage, item discovery, to jebem. Chat, fate... Ako miracle, to bude akože healy a také supportiacké veci, myslíte? Alebo to budú tiež nejaké útočné kúzla. A tak keď nakúkám, tak môj main stat je magic. Chápeš? Číko, ja budem 3 na mesiacu, díkes. Ono je dosť zložité, v akom poradí budeš robiť tie Arkstony a svety a aby si v nich dostal na piču, však to vymažem. Si pozri, aké miracle spely máš. Ja neviem ani, kde si to pozriem, ty blázen. Môžete sa nejako pozrieť? Ja nemám žiadny miracle. Asi teda.
Nemám žiadne miracle spely práve, že. Ja by som sa vedieť, aké budem mať spely neskôr, vieš? Nevadí, dám to na one, na vážno. Takže vy môžeme dať jedno HPčko, čet? Či sa neoplatí vôbec? Inteligenciu na... A komandu potrebujem istú dať, čet? Int potrebujem dať isto na 20, by som dal? No tak to vôbec, jebe ti. Int 20, aby som mal viac money, čet? Možno, hej. A magic do toho. Dáme magic a int je môj main stat, podľa mňa, čet. Magic a int bude môj main stat, podľa mňa. Ale by som teda skôr magic memory. Magic power. Dobre, vidíte ešte. Sme silnejší teda všetko. Ešte jednu vec chcem skúsiť vyžrať. Luka, čo to také je? Lead Demon Soul, či to môžem použiť? Nie, že to mal použiť, ale použil som to, čo to. Dobre, máme ďalšie 4000, paradička. Dobre, level 15, level 15. Art thou finished? Teraz môžeme ísť kam? Z týchto vecí preč. Necháme tu iba manu a HPčko nejaké. Asi. Ja mám strašne málo vecí na manu, čet. Ja treba okamžite niečo na manu. Inventár. Ukáž, aha, 80. Šimitar. Ok, ja chcem. 70, 87, Guillotine Axe. Počkaj. Leather Shield. Ten je rovnaký, akorát je ťažší. To mám piči, to sa mi neoplatí. A táto zbraň. Scimitar. Hento je 50, hento je 45. Čo to kurva znamená? Čo je to? Ok, máme novú zbraň, čet. Máme novú zbraň. Ok, necháme ten. Dobre, ideme ďalej. Tak teraz musím ísť sem. Pokračujú v tom Arkstone 1. To neviem ani čo je stavec, popravde. Dobre, to je čo? Lord's Path, toto nič. Toto nič. Kde je tá King's čosi? Čiže ja som mal odmúknu nejakú King's čosi, ukáž toto? Počkaj, to je nejaká nová lokácia. Čiže ideme do novej lokácie, alebo ideme pokračovať hentam, kde sme boli? Čo bude lepšie? Idem sem. Ok, poďme to skúsiť, čet. Poďme to skúsiť, čo tu bude začný. Solný zbos sme požívali, pak z nich budeš delať spely. Kurva, to si mi mohol skôr povedať, nech som už zežal z toho bossa. Ast. Ty pičus. Vieš čo? Vás jebnem, chlapci. Vás nechcem ani vidieť. Možno niečo bude dole.
Aha, niečo tam svieti. Niečo tam svieti. Píče, ale keď tam dostanem. No jasné. Pičus. Falešný. Herosov. Čávec, resto, ako sa máme dneska? Jeseň vonku, kofolka originál. Kamarátko, ja len teším, keď teba nasereš, dám ti perlom a nebudeš nikdy už nič čítať do určitu. Vyhľadne to bude čo skoro. Oh, bednička! Jak ho prejdem do tuto tam? Jak toho goda prejdem? Wow, pre vyjebaný jazyk som sa tam dostal, ej. Wow, to sa mi oplatilo prísť do 40 healov. Ty kokot. Tu je ten drak zasraný. Tomu sa hovorí, že dobré uvítanie, nie? Nie! Dobre, minul som potion, čer, minul som potion. Už vymreli divočakov. Super, že mám oné. Možno niečo mi padlo, či niečo mi padlo. Niečo mi padlo nejaký spear. 85 damage, ale on je dvojručný. Ja si nechám, keď som maga, ja si nechám asi večer to, čo mám. Čo niečo je. Koko, ja neviem, že som ich sem čet. Jedem rád takéto úzke tmavé priestory, obrovské, do piče. Ako vypadá to fakt krásne tá hra, ale... Vidím ho. Poď sem, píčo. Tak ty si jaký pičus. Pičus skurvený. Čo? Čo mám byť, ty kokot? Počkaj, a to bude mať teraz zás ako polovičné HPčko, kým čo ako, nenájdem bossa, či čo? No, tak to nebudem hrať tu na 100%.
Já mám jedno zdraví a to můžeme jebať. Stupidná píčovina. Bloodborne je úplně jiný svět oproti týmto sráckým hrám. Bloodborne je úplně že jiný svět oproti týmto sráckým hrám. Bohužel taká je pravda. Kde jsem bol? Dole je doprava. Tu bol jeden kemper. A rozbrán se mi nedal být ježiť, čo mám. Ona se nedá čaržnúť. Jsem tu zbraň, čo som mal predtým, že? Short. Ako je silnejšia, ale táto sa môžeš čaržnúť, to je mnoho lepšie pre mňa. Uspal si frajku, čakáš na profi gameplay? Fráško, si správne. Si správne. Souly máme späť. Někdo? Vy sráči! Frérka má 5 rokov, že musíš uspávat? To je kokot. Ups. Aha. Choď do piče. Ty pičus! Vyjebaný! Kokot! Mám teď dobrou buchtu, má 4, ale vypadá na 3. Vy jste taky nechutný kokety. Ten je Major nejvíc S-class hry, nebo? Jako Major je nejlepší klasa hry. No keby se to regeneruje mana, jak to prostě ve všech hrách funguje, že prostě si má, tak si regeneruje mana, tak jako pohoda, ale bohužel. V této hře to mám na háku. To ako necháme Maggie napadlo, že Maxi tu nebude jedoplňať ľudia na žvanu. To je aká píčovina stupidná. To je jaké stupidné, keď si tam tým zamyslíš. Jebaný vlčák. Tu máš ty pičus. A máš to! Vlčák je nepriateľ nás divočákov? Tak som mu mal pohľadkať. Ty môj blázer, vážne. Snajper? Dobre, heal. Dobre, kedy je ďalší boss? Kedy je druhý boss? Kedy je druhý boss?
Nie! To som nechcel. To piče, som nechcel seknúť toho kokota jeblého. Toto by som chcel, tento meč by som chcel, čiže tento. Tento by som chcel, ale stojí 2000 do piče, ten by som chcel. Dobre, tu je niečo na manu? Ok, nepredávaj nič na manu, čet. Tak to je odraz. Bože... Bože, sem som išiel zbytočne, ako? Sem som išiel zbytočne? Hej, prečo som Dark Souls aj s DLCčkom, ale... Čo aj niečo bolo najťažšie? Bloodborne bolo najťažší z nich. Tá Dark Souls jednotka... Pre mňa nebola ťažká Dark Souls jednotka, asi kvôli tomu, že ja som mal strašne dobrú zbraň. Mne hneď na začiatku padla nejaká kopia z nejakého Dark Knighta, alebo z čoho, nejaká kopia, že preto bola najsilnejšia zbraň v hre. Takže ja som im nadával strašne na piču. To bolo najľahšie z tých soloviek, podľa mňa. Ako, jasne som zomieral a kopeckrát som zomrel, ale oproti tým ostatným to nebolo také. Black Halberd? Neviem, jak to volalo, staré, neviem. Z toho, z čoho padá, on to padalo z tých rytierov a máš na výber. Buď ti padne štít, alebo meč, alebo tá kopia. Tá kopia má najmenšiu šancu, ale najlepšia. Z Black Knighta, no, no, no. A neviem, ako sa volá tá kopia, to bolo strašne silné. Juraj, spíš ak ďalej 13 mesiacov rýca, ďakujem, či umreli, vymreli divočákos. A nie, bráško, dohral som rakovinotvorné hry dneska a reštartol som komp. Aj celý stream a ostal tu kľud, jak za starých dobrých čias. Blue-Eyed Knight, ukáž? Kokot. Nie, to som nechcel! Ukáž? Ale to ťažké, 10 a pol, ty kokot. Ale 32 armory, jebe. Necháme to vizardské, ale... Budem vajzádo. Ja som, pred mňa tak strašne seré, že som išiel maga a nešiel som hrať toho druhého, ten čo mal ten prsteň na regeneráciu many. Ten mal nejaký soul spear, alebo čo on mal. Ten bol isto lepší, ako tento pičus. Čo robí? Že nestíham tí mŕtky všetko ani mutovať? S tým sa neplatí bojovať. Čekaj, space! Wooden Catalyst, máme nejakú novú zbraň, alebo to je tá istá, ukáž? Ukáž. To je same shit. Takže to nerobí nič, ale nerobil, bohužiaľ. Bohužiaľ. Bohu teraz nehrávam vôbec. Teraz jediné, čo hrávam od stream je Legion Tether 2 a Diablo 2. Ale Diablo sme nehrali teraz už pár dní. Ja som nedrobil ani 30 level.
Dík. Prvé hrám na streame, lebo to hrávame, keď som off, vieš, keď mám day off alebo niečo a hrávame to s Kennym a zvyky a... Skápal som jak vypatlaná guma z kurvera. Toto mi už kuknúť, to je hrot LUL. Nie, dokonč, kam to urebaš. Pau. Ďalšia pozná je prežívanie prvých 15 sekúnd, to je ako stávka, bráško. To je ako masná šťavnatá stávka. Tebe jebe na hlavu. Čo? Ja ho to vymazať, ti hovorím. A to som na začiatku. Takéto hry nehraj. Všetky takéto hry som prešiel, ty blázen, jakže nehraj. Všetky, každú jednu, všetky, úplne všetky som prešiel, úplne. Dobre, kde to bol pri tom koši až? Rýchlo, drak, potrebujem pomôcť. Drak! Ale 4, ok, ale 4 sa nebude. Choď do piče! Lotus? Heal? Kde je boss? Kuraj, zase doleče. Bolt, Moongrass, preč, tu sa hlavne nepíkaj na to pánky, kamoško, videl si čo, si si blázen. Preč, tu sa hlavne nepíkaj na to pánky, sa spýtaj mňa a nie týchto bláznov, bez vkusu. Dobre, čo bude tu?
11. mesiac čakám na TIR 2 Subsong Wirtham. Čiže ideme najskôr dole, alebo ideme najskôr dole? Možno by som mal ísť najskôr dole, že? Hlavne nepočúvaj Jančiho, ty kode, máš 54 nohu. Fuj, ty kokot. Veľmi zle ustalo, keď som si predstavil tú nohu veľkú. Počkaj. Ah, we meet again. Fancy that? Jak sa dostávam na druhú stranu? Lukáš, čo tu máš, bráško? Niečo dobré? Longsword, nič. Dobre, nič, čo by som potreboval cez týchto vecí. Však ty povedz mi, chlapec môj, král sumcov. Hej, ďakujem ti, ja Jaderovi 11 a tebe 17, správam díkes. Hard times, eh? Prísaš, ako nám to sa dá, no jasné, a povedal, že ja som klaunem, mám maličku nohu jak decko a on nosí 54, ty kokot. Mé lopuch. Ok, už viem, kde som bol, čiže toto bola len tak vyjebaná, aké by skratka, nie? Takže tam nejdem ani za piču. Levák Bob. Počkaj, tie psi vyleteli hore? Ten skvíľ mi preskúčil hore. Ospala díra film? Možno to vydala dávno, to je strašne staré, nie? Aha. No, spátak. Dobre, nechám to zapadiť ešte raz a uvidíkam hnečec, keď príde ten drak. Teraz. Tak tebe jebe. Nie, boss! Nie, boss, teraz!
kterou jim zvedat právě. On je obrovský strašně. Jak mám tu dělat, mám nějaký obrovitánský štít, ten pičus. Aha. Dobré bráško. Tam ještě někdo hore? Kde tam toho kukota zabudu očet? Jak se tam dostal? Super. Te prosím, že má charakter maga, hej, maga nám. Dobre, okej, čo môžeme spraviť teraz? Tu musí byť nejaká finta na ňo. Dávaj spely, ešte keď dávam, idem dávať, ale som sa chcel zbaviť týchto lukostrelcov jebnutých, vieš, najskôr. Dobre, bráško. Aimbot? Dobre, rýchlo, potom idem dostať dole. Osem? Počkaj. Rest skal restl, pekne výrocie, prajem rest. Že ja nemám, ja si nemám ako doplniť manučet. Vy to nechápete, že si nemám ako doplniť manučet, že? Ten bráško, tak ho rozumuje. Už čakám, ako sa vrátim po 4 hodinách a ty stále toho istého bossa budeš zabíjat, ako to bolo přiblo odborn. D. No, to som teraz, mám prvý pokud.
OK, bomby ešte môžem dať, ešte bomby môžeme spraviť. Bomby ešte môžeme spraviť. Môžeme si najskôr tie nože a potom budem kúčať. Jak mám ho trafiť ten kokot, mi vysvedli? Sekaj ho do noh a on padne na zem, potom mu rozjeď hlavu. To môže, musím to rozsekať členky, ale... Ja im, že mu to tu pokoču. Ale ja mu beriem 8, vieš? To je problém, že ja mu beriem kurva 8. Počúvaj, čo mám spraviť? Počúvaj, bez tej vyjebanej many mne z toho normálne agresané. Našli sme toho spičeného, vyjebaného, skurveného mága. Chápeš to? Ja mu nič neberiem tomu kokotovi. Spičenému. Mne mám aj z toho zlé jak kokot. Koľko som mu bral? Počúvaj, možno keby mám aj plnú manu, tak ho dokážem na to zabičet. Možná plnú manu. Problém kajzo bude rýchle tam prejšiť, dá je to, alebo spodom cez tých vlkov. Ježiš, mi sa ich nechce jen tých vlkov zabíjať. Tých so štítom, tých dementov, teraz s tými lukmi zas, do kuliečka kokot. Sem to v piči, kurva! Skoro som skapal, aj M3. 3 smrte už máme isto.
Podľa to bude možno fakt lepšie prebehnúť. Spodom alebo to bude lepšie? Možno spodom to bude ešte lepšie tam prebehnúť. Možno to bude ľahšie spodom, ukáž? Ešte raz vypnem to. Počúvaj, uteká ta... Ja rečkvitujem? Nie som nerečkvitol. Usmej sa. Počúvaj ma. A mne, počúvaj, mne nevadí ten boss, toho jebem, toho zabijem. Len tá cesta k tomu bossovi, však ten nezakrát horčia, ten boss vyjebaný. Spičený. Zbytočný. Tá cesta je v piči, chápeš? Ten bacil vyjebaný ma tam čo chytil, ty kore, možno ani pohnúť, ako jebe ti na hlavu. Ja vyskúšim do okna. Vy to nechápeš, že ja vyskúšim do okna. Pičus. Ja nemôžem minúť manu, chráni, ja by som ich vyčistil, ale nemôžem minúť manu. Ja idem k bossovi. A tu sa nedoplňa mana v tejto hore, kurva. Flášky, tupče, počkaj, zavri si piču, ty potom vyjebám, fakt. Jaké flášky, kurva, keď žiadne nemám už? Čo si som minul? Víde, čo? Čo spravím s týmito kokotmi? Teraz. Zlava doprava, zlava doprava, nesiadí, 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 nič, čo ja. Go, bitch.
Poslední pokus. Čiže keď použijem kúzlo, tak mi to zožere aj staminu, či nie? Jaké by použijem útok, či nie? Či mám ísť aj do staminy, alebo nie? Dajte sem tie vaše bezradné dušičky! Ty si body jak kokot, gameplay na úrovni tvojej mentality 0-0. Zajba. Poďte do piče, vy mrtky vyjebané! Osem uberiem! Či tri? Počúvaj, ja musím asi zabiť tých lukostrelcov vyjebaných. Najskôr. Počkaj! Teraz dám. Počúvaj, dúfam, že ty koni spravia Bloodborne 60 FPS, ty kokos. Na to zrejte, že ma nudíš opak máte s nožem. Ja mu chcem, vieš čo, podrezať tie kotníky. Jemu nám začne tak sičať tie nohy a vtedy som mu dával väčšie bomby potom, vieš.
Keby som lepší, tak sa to nestane. Teraz tam musím toho bossa rozjebať aj koko. Viem, či vôbec je nejaká šanca, aby som teraz toho bossa nedal. No? Ty priebaný kokot, preto si myslel, že... Zas sa prechádza s predsetom do pysy. Lebo som dúfal, že tam aj bez tých dementov, chápeš? Lebo som dúfal, že tam aj bez toho... Vyjebanci vyjebaní to prežili, chápeš? On uteká. Ten kokor uteká! Ty môj kokot, vypínam to hneď! Čo to otvoril, načo?